No, takže Zuzka, bábätko je úplne v poriadku, máme ešte pár dní čas, takže popíšeme a pôjdeš ešte domov. Spýta sa to? Nespýta? Pán doktor? Jasné, že sa to spýta. A vy mi neviete povedať, kedy porodím? Ja už Takú moc nevládzem. nemám. Ale môžem ti povedať, ako to môže dopadnúť. Takže, Zuzanka moja zlatá, poďme sa na to pozrieť, ako bude tvoj pôrod vyzerať. Takže si poriadne zamiešame tie kartičky, poriadne. A vyberieme si 3. Takže to máme slniečko, takže to bude krásny, jasný deň. Máme domček, Zuzanka, pohodička a čerešne, Zuzanka, čiže symbol lásky. Ale Zuzanka moja zlatá, takže to nie je tvoj pôrod. Tam totiž bude krik, pot a 3 ľudia v panike. A snáď jeden z toho bude zdravotník.